Tural práve dnes konštruujem Gulliverka, čo opustí zem. Pozor! Start! Stále čo vyskúša, nešťastie pokúša. Kto to vydržať s ním môže z nás? Kto to vydržať s ním môže z nás? Veď pomáhať svoky. Mám už na to roky. Otec mám na typičky, mala som na vymena, som máška, tuba. Ktoré slovo poviem, hneď ma vedecky zoprie. Skúšal som model číslo 2 a tam sú parametre zlé. Kyselina nepôsobí. Ale to už vyrobíš. Povedzte mi mne, ale to sa pustí. Už nepozerá ani program televízny k lekárovi svojke píš. Čo má na ňom pozerať? Veď máme opäť strach. Môžeme sa zasa pekne k susedovcom brať. To som rád. Pozor! Ja to ty sme ráno nám a pán rodina príde.